Tetovanie je na celý život. Naozaj dôležitosť výberu správneho motívu je x krát podceňovaná, čo mi je strašne ľúto, pretože ľudia si myslia, že naťukám Google.sk a super, nájdem si perfektný motív, luxusný. Treba tomu venovať naozaj viac času. Samozrejme, treba sa poradiť aj so svojím tatérom, tam, kde si to budeš nechávať tetovať. Vždy to samozrejme závisí len a len od teba, čo pôjde kam, pretože ty to budeš nosiť. Tatér ti môže len poradiť, ale vždy odporúčam počúvať aspoň trošku tatéra a nenastojčiť si na tom svojom, že áno, musí to byť také malé a musí to byť len a len tam. Tatér má roky skúseností, prax, ktorú ty nemáš, pohľad, ktorý sa pozrie na ten motív a povie ti, nie je vhodný, je vhodný. Nie je tetovateľný, je tetovateľný. Prakticky motívov je nekonečne veľa. Vieme vytetovať od plotu u vás u babky až po brutálne trashpolkové obrazce, fotorealistické kompozície až po bielu stenu. Naozaj si vymyslí, čo len chceš a pôjdeme do toho, ak to bude samozrejme pre teba. Ja dávam vždy velikánsky dôraz na to, aby tetovanie išlo znútra navonok, pretože ak si vybereš nejaký motív z internetu, ktorý už 50 000 ľudí má, nie je to šité na mieru, nie si to ty, nie je to tvoj motív. Preto pripravujem každý motív vždy šitý na mieru. Ak si stiahneš z Google, OK, môže to byť všetko prekrásne, môže to byť všetko tvoje super, ale môže sa stať, že o pár rokov, za 2 roky si povieš, no ale mohlo to byť lepšie, no nesedí to presne. Preto správny výber motívu je absolútne najdôležitejší. Tvoj tatér ti poradí správne umiestnenie, správnu veľkosť, všetky aspekty tetovania by ti mal povedať, v čom je problém, prečo to nesedí, prečo to sedí, či môže to byť tak, ako si to ty predstavuješ, alebo nie, vieme to vylepšiť. Tatér sa na to špecializuje a má iné schopnosti a vie si veci lepšie predstaviť. Ty, ak nie si špičkový dizajner, grafik a roky otetované, budeš mať riadny problém nájsť si to správne tetovanie, či už nakresliť. Vôbec nie je nutné, aby si ho ty kreslil, alebo prišiel presne, že toto chcem. Porozmýšľaj nad tým a povedz svoju ideu, svoj nápad tatérovi a on sa pokusí zhmotniť tvoj vzor. Ak ti niekto povie, dones si a ja ti to vytetujem, tak to bude len a len pečiatka. Jeden americký tatér raz povedal, tetovanie musí byť rozoznateľné na dĺžku baru. To znamená, ak je tetovanie oveľa menšie, nie že nemá ho zmysel tetovať, ale nebude fungovať ako to správne tetovanie, pretože ľudia sa pozerajú z určitej vzdialenosti. Na ruky sa pozeráme zo vzdialenosti približne meter. Ale už u noh je vzdialenosť 1,5 metra až 2 metre. To znamená, ten istý motív, ktorý na ruke môže krásne fungovať, na nohe bude vyzerať len ako machuľa, respektíve pri pohybe a pri ninja pohyboch Bruce Lee len šmuha rozmazaná. Preto je dôležité vždy zvážiť veľkosť, umiestnenie a bude to pecka. Držím palce. Ak máš ešte ďalšie otázky ohľadom tetovania, napísal som komplet celú príručku, ako si vybrať správneho tatéra. Nájdeš tam všetky odpovede, aby si mal tetovanie, na ktoré budeš hrdý do konca života. Stačí kliknúť na tento link. Alebo na link v popise videa.